Sme už starí na rozprávky. Čau ľudia, moje meno je Zofia v TV. No, vítam u nového videa. Dneska to bude opäť video za Hardcore of Coins. Tak, napísal som, aby pozdravili do videa a zdravím, že to mi 98, to som si nejbavil. Takže som slíbil tým, že ktorí chcú byť vo videu, one sú o 14:00 tu, tak pozrieme na tom. Už hľadíme stále pravde priamo na pery. Chce to len neúplný od dverí. Už hľadíme stále pravde priamo na pery. Aj tak sme stále frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskriví. Aj tak sme stále frajeri. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskriví. Aj tak sme stále frajeri. Pod pásom bolí každý úder zvlášť. Svet nie je taká pliká mláka, ako sa ti zdá. Prvýkrát je každou fackou trochu iný sme. Do života drahé zápisné. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskriví. Aj tak sme stále frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskriví. Aj tak sme stále frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí frajeri. Aj tak sme stále frajeri, stále tí istí. Tento ľahký úsmev, nič už len tak neskriví. Aj tak sme stále frajeri. Aj tak sme stále frajeri. Bo schodiska má strašne pri sebe. Takže asi tak. Ďalší, ktorý bude Timo a Tomáš. To je môj druhý účet. A tu nám asi naklepali riť kúdnik šopa. Neviem, jestli to bolo na jednu. A zničil nám Tonho, čiže je to isté jednotka, no tak. Tu asi nič neukážeme. Ja si myslím, že to by mohlo byť z tohto videa všetko. Pokiaľ sa vám páčilo, budem rád, ako sa nič lajkom. Ale nie, tak o tom dajte. A ak by ste chceli ísť do klanu, je to úplne ľahké, potrebujete iba bešte dať 200 donáte sa sezónu, 300 donáte je Elder, 1300 je Collider. A primáme od 1200 trofejí. Myslím si, že 1200 je tá prvá. Tá prvá strieborná. Mega. Tak ja sa s vami učím a majte sa. Čus!